Tak Richard Roháč alias Rochard Smrťák Riháč pochádza zo Svidníka, žije pri Košiciach obklopený svojimi zvieratkami. Jeho umenie je preto plné aj chlpov. Študoval na škole umeleckého priemyslu v Košiciach, je to jeho alma mater na Jakobyho ulici. A Jakobyho nespomínam len tak bezdôvodne. Jakoby taktiež ako Richard tvoril veľmi spontánne, bez nejakých príprav, z pamäti, veľmi expresívne, aj takým troška surovým spôsobom. To majú veľmi spoločné, ale majú spoločné aj to, že žili svoj celý život s nejakým handicapom, ktorý museli v podstate spracovávať a bola to pre nich nejaká prekážka, ktorá však nejakým spôsobom ovplyvnila ich vnímanie sveta. Myslím, že zdravotný problém alebo telesný handicap vie človeka spraviť senzitívnejším voči okoliu. A to obom autorom, dá sa povedať, to je teda charakteristické pre tvorbu Roháča, že vlastne okolie, ktoré spracováva veľmi úprimným, expresívnym spôsobom, lebo doba je taká, doba je plná hoaxov, doba je plná politickej propagandy a denne sa budíme niekto vyspatý, nevyspatý, ale v podstate musíme spracovávať správy, ktoré nás ovplyvňujú a doba je proste veľmi ťažká a každý z nás prežíva určitým spôsobom nejaké tlaky. A táto výstava sa volá Tlaky a hovorí o tom, čo človek každodenne prežíva. Myslíme si, že je to ťažké, že možno, že sa to nedá zvládnuť, problémy, ktoré musíme prekonávať, ale po vzliadnutí tejto výstavy si myslím, že človek uvidí skutočné problémy, ktoré prináša zdravotný problém, nevyliečiteľná choroba. Niektoré diela nazval autor veľmi silne, napríklad sarkom, nevyliečiteľná choroba, alebo chemo, to je skratka chemoterapie, alebo bezsenné noci. Čiže táto výstava nám odkrýva tie nejaké najsilnejšie alebo veľmi silné pocity autora. Veľmi hlbokým spôsobom sa môžeme dostať do jeho vnútra a opisuje, čo vlastne skutočné problémy sú. Jeho rukopis je expresívny, farbu nanáša veľmi spontánne, gesticky, vo vrstvách, vytvára rôzne štruktúry. Jeho dominantným prvkom je telo človeka, figúra a hlava, ktorú množí, deformuje a v podstate je to taký základný prvok jeho tvorby. Človek sa stáva takou figúrkou v jeho obrazoch veľmi často, ktorá je manipulovaná, ktorá je proste ovplyvňovaná zvonku. Aj keď tie práce vyzerajú možno príliš zoštilizovane, príliš deformovane, v podstate zámerom je ukázať pravdivo človeka v dnešnej dobe. Richard Roháč študoval na Fakulte umení Technickej univerzity v Košiciach a potom následne v ateliéri súčasného obrazu Adama Sempeteriho. No ale v tomto prípade troška to jablko spadlo ďalej od stromu, pretože Richard Roháč sa nevyjadruje abstraktným spôsobom. Abstrakcia sa v jeho obrazoch vyskytuje len lokálne, keď vytvára štruktúru pomocou nánosov, farby alebo nejakých ťahov štetca.
Jeho diela sú vyslovene figurálne a človek je základnou podstatou, aj človek a jeho pocity, ktoré sú vyjadrené gestikou, mimikou, sú základnou podstatou jeho obrazov. Potom následne študovala aj doktorandské štúdium na katedre dizajnu Fakulty umení Technickej univerzity a následne sa pobral do života.